Pozdravujem vás, Žilinčania, všetkých. Pozdravujem na balustrády, tu na námestie. Je neuveriteľné, že ste prišli v takomto počasí. Mnohí sedia pri televízoroch, pri káve a vy ste tu. Ja som vás prišla povzbudiť a poďakovať sa vám za to, že bojujete za hodnoty. Lebo len tam, kde sú hodnoty, len v krajine, ktoré sú hodnoty, vieme žiť v pokoji a v miery vyrovnaní. Zo svojej niekoľkoročnej novinárskej práce viem, že mnohí trpíte na to, že neviete vymôcť svoje práva. Ani často ani základné práva na úrovni susedských sporov, na úrovni materiálnych statkov. A to už nehovorím o tom, keď sa zneužívajú verejné zdroje, keď je tu korupcia, klientelizmus. Prím majú tí, ktorí majú vzťahy, klientelistické vzťahy, ktorí majú známosti, majú moc, majú politické známosti a to nie je dobre pre našu krajinu. Ale zároveň zo svojej práce viem, že tam, kde sa spojíme ľudia, tam, kde sa spoja 5, 6, aj 2, aj 3, tam sa veci posúvajú dopredu. Takže vy, keď sa spojíte, my, keď sa spojíme, dokážeme veci meniť. Chcem vás povzbudiť to, aby ste nerezignovali na to, keď vám hovoria, že toto nemá zmysel. Každá vec, každý krok, ktorý urobíte, má zmysel. Nebojte sa byť odvážni, nebojte sa byť spravodliví, aj keby ste mali ostať sami. Verte tomu, že vo svoje okolie meníte, aj keď potichu, ale meníte. Ale tam, kde ste jednotní, dokážete meniť veci masovo. Chcem vás povzbudiť a požiadať vás, buďme odvážni i naďalej. A bojíme za pravdu, stále. Nerezignujte, nebojte sa a neverte tomu, že to nemá zmysel. Aj keby ste nevideli výsledky, verte tomu, že vaša námaha má zmysel. Verte prosím v dobro. To je moja úplnivá prosba. Prosba aj z toho, z mojich skúseností, ktoré mám. A verte, že nevidím veľa výsledkov vo svojej práci. To neznamená, ale že sa veci nemenia. Všetky vám držím palce a ďakujem, že ste prišli. Bojujte ďalej!